srdečne vás vítam v ďalšom vianočnom vlogu. Pozrite, z akej vianočnej atmosféry. Som v meste, večer, sama. Neuveriteľné veci. Bola som práve v kostole po strašne dlhom čase a cítim sa úžasne. Bolo to veľmi potrebné trošku nabiť baterky. A teraz už bežím domov, ale zažila som nádhernú predvianočnú atmosféru v meste. Teraz ešte premýšľam, že by som si zobrala túto jednu street food hranolky so sebou do auta, ak je to otvorené. Chcela som začať vlog takto večer, lebo prečo nie? Inak dúfam, že ma vidíte. Možno ani nie. Tak nakoniec vyhral rozum a mám burrito. Ale vynikajúce teplúčke, joj, teším sa naň. Vyzerá úžasne. A chcem povedať, že sem pôjdem hneď ako sa otvoria reštaurácie. To je Soho. A strašne mi chýba. Majú tam vynikajúce jedlo. Do rána nám dokonca aj trochu nasnížilo. Ale vidíte, je to iba troška. A ja by som si chcela kúpiť z toho kávičku. Ideš točiť? Už točím. Točíš? Mm. Ja robím trošku svetlo, vieš? Priatelia, zbaliť sa s dieťaťom, to je náročné. Vyzerá, že ideme do Chorvátska. A pritom ideme len na dve noci k rodine. Predvianočne, ale všetko máme pobalené, všetko máme na príkrmy, pre ňoho mám všetko. Áno, sojový súk, dokonca som nezabudla ani snack na cestu. Z môjho koláčika im brať nebudem. Chcete, mám ukázať, zase budem, že len failujem, vieš čo? Čo si na tom, vedi, ja som zjedol takmer celý ples, takže to je asi zlé. Pozrite, pozrite, aký krásny koláč spravila moja láska. Vieš, a teraz akože ukážeme, že dobre, ten nejaký ro. To mal byť nejaký ro. To je fantastický koláč, láska, akože ja nerozumiem. Dobre, teraz ide chvíľka odhalenia, že čo to malo byť. Mal to byť super koláčik a je to čo? Super koláčik. Aj za toto som si ho zobrala. Mal to byť perník. A nie je to perník, je to nejaká hmota. Láska, čokoládka. Koľkého je dnes? Čtvrtého. Tak máme dve. Dobre, hotovo, pripravené. Priatelia, rýchly outfit of the day. Čiapka, klasika biela. Náušky, narodeninové šanelky. Na tie každý outfit úplne okrášlia a pozdvihnú. Tento biely roláčik, ten mám už dlho. Myslím, že je z H&M. Asi. Ale čo je úplný kúsok v dnešnom outfite, je táto vlnená vestička od slovenskej značky Lul. Mám tu niekde aj vysačku od nich. Takto. Lul. Je to slovenská značka oblečenia, ktorí šijú oblečenie v šaštíne. Sústredia sa hlavne na takú loungewear a teda také domáce príjemné oblečenie. Táto vestička je úplne mekunká, nádherná a majú tam brutálne krásne legíny. Na tie si už brúsim zuby dlhšie, takže legíny asi budú ďalšie, ktoré z nich objednám. No, aby som to dokončila, tak legíny, tie sú z Lindexu, veľmi pohodlné, príjemné a čierne čižmy Tamaris. Dobre, bežíme. Mám pre teba darček. Áno. Môže byť takto do vlogu? Spokojne. Takéto krásne pletené rukavičky. Od Ivana Krošec. Tuto vám nechal na nej popisky. Moje sledovateľky tiež môžu jedny vyhrať. To bude mať na kočík. Áno, áno. To máš presne teraz, aby si to ešte využila, kým je. Dávno som ti mala palčiaky. Ručne hačkované, či štrikované z vlny. Tuto máš napísané aj starostlivosť. Parádne sú. Krásne sú, parádne. Už sa teším, keď idem takto kočkovať. Tak, idem sa chystať aj ja. Ideme na rodinné oslavy. Pá! Ja som ti zničená po tej rodinné oslave. Sa ti najedli, napili a že tak je. Teraz budeme bez energie v týchto ďalších klipoch. Vieš, na to máme svetlo. Usmeješ sa a hneď... Počkaj, ale druhú bradu mám nechotek z toho. Tak sa to robí.
Modrého, či pozri, aké má pekné. Chceli sme vám ukázať, ako moja sestra vie najlepšie cookies piecť. A má dobrý recept. To bola veta, akože odzadu som mi povedala. Sú to sme trochu unavení a prejedení. Sú to vegánske cookiesky, sú výborné. A Paulinka sa ich raz pokúšala robiť, ale... Nevyšli. Ale nešla som úplne podľa receptu. Zazraz. Som nešla podľa receptu. Klasika. No, ale Zuzka nám ukáže dneska, ako sa to robí poriadne. Čiže budeme mať také vlogové predvianočné pečenie. Nemáme veľmi čas na veľkú produkciu, takže tak, toto dáme z ruky. Odpovieme aj na nejaké vaše otázky. Môžeme. Si sa nás pýtali. Aj moja sestra mi aj obočie natrela, aby ste natrelu maľovku dala. Nazrela som ti. Aby... Tak ideme, ideme. Tati! Bola si veľmi nahnevaná na sestru, že ako mladšia mala skôr svadbu ako ty. Prečo by som sa mala na ňu hnevať za to? Ty si ma nepožehnala ani. Nie, však to bolo jedno. Keby sme v nejakom 18. storočí, tak možno by sa hnevala. Ale... Jane Austenovej dobách by som sa na teba hnevala, ale v 21. storočí nie. No. Ste kočky, mami. Ďakujeme, ja to som chcela, aby sme sa trošku tak, vieš, povzbudili na úvod. Aha, na čom sa viete pochytiť, pohádať? Pred 10 minútami. Nenahrávali sme to. Som Paulinku. Lebo Zuzka rada zvyšuje hlas. A ja nemám rada, keď niekto zvyšuje hlas. Ja som vôbec nezvyšila hlas, no som dala trošku jo, taký... Joj, nezvyšila. Nezvyšila, ale bola som taká akože kavirivačná. Hej. Zuzka má iný štandard hlasový ako ja. Ja tak potichu. Tak Italian. Zuzka je tak Italian, no. A to ja som občas toho potom v šoku, keď ona na mňa tak vybehne. Čiže väčšinou sa pochytíme za maličkosti. Teraz to bolo za to, že si požičala moje topánky a nechala ich dole u otcina v dome. A nedonesla mi ich naspäť. Dobre, dajme ešte jedno a potom ideme už na tie cookies. Takže túto bola nejaká zaujímavá. Zažili ste niekedy takú hádku, po ktorej ste sa aj 5 dní nerozprávali? Či dlhšie ako 5 dní nerozprávali? Ja neviem, možno keď sme boli akože v puberte, ale teraz asi nie. Ale 5 dní. Toľko asi nie. Ja som taký typ, že ja napríklad sám proste do večera musím udobriť, lebo potom sa mi nedá spať. Áno, presne. Takže dlhšie ako 5 dní? Nie. Jeden deň? Možno. No povedz nám, čo ide do tých cookies. Ospravedlňte, toto je stará kuchyňa, takže toto nie je taká pekná ako Paulinkina. A to je krásna kuchyňa a ste v procese renovácie, takže je to úplne v poriadku. Máme tu 100 g trstinového cukru, 100 g práškového cukru a 100 g kokosového oleja. Je tam veľa cukru, ale kukisky musia byť sladké. Teraz to celé rozmixujeme týmto. Rehlušíme deti. Tak. Takže Zuzi to mixovala oveľa dlhšie, ako by som to mixovala ja, čo je dobré. Áno. Takže... Musí sa to riadne spojiť, nemôžete to odflaknúť. Takto spojené. Riadne. Teraz pridáme 60 ml rastlinného mlieka a jednu čajovú lyžicu vanilkovej arómy. Ja mám vanilkový extrakt, ale to je jedno. Naša kamarátka z detstva, čo sme tu blízko seba bývali. Sesterica z druhého koleda, čtvrtého. Aj z tretieho asi. Že kedy sa pôjdeme sánkovať na zimný kopec? Fú, keď napadne aj sneh. Aj hneď, ale nie je sneh. Čiším, keď už teraz môj synček už je v takom veku, že ho je celkom užil, takže na to sa teším. Ja sa teším, keď bude Natko taký, že sa s ním bude dať sánkovať. No, tak môžeš ho aj teraz tam uviazať, upevniť. Priviažem ho nejakým opaskom. No. Aký je váš obľúbený predmet alebo pomôcka na materskej? Obľúbený predmet? Pohár vína? Môj obľúbený predmet. Čo ti pomáha? Mobil. Ale nie, neviem. Povedala by som kniha, ale nejak sa Wi-Fi? Nechce čítať teraz momentálne. Ale rada by som ja veľmi nestíham čítať. Keby to bola kniha. Tam bola aj otázka, že či máme rozčítané nejaké knihy. No mám rozčítané všetky, čo som začala čítať pred pôrodom. Ja mám rozčítanú knihu už, to teraz bude asi... No, skoro už je to pol roka, to je už dosť na mňa. Mám rozčítanú od Juraja Červenáka. Hradba západných. Okolia, hon tu. Už to mám dlho rozčítané. Káva. Káva? Káva je taká kotva nádeje ráno. Staneš po tej ťažkej noci a tešíš sa na tú kávu, že ideš si proste ju dať. Že trochu vypneš. A ja som mal takýto veľmi intimný vzťah s kávou, keď mal malý, tak... Káva! Ale teraz už je to také trošku, že už lepšie spí, takže už to nie je také hrozné. Už keď by sme tam aj my boli. Koľko rokov má Zuzkin syn? Jeden. Koľko rokov? Jeden a pol. Nemá ešte jeden a pol. Má
Má, no ide mať 17 mesiacov teraz v decembri, čiže... Už si ako tí rodičia, čo hovoria vek svojho dieťaťa v mesiacoch. V januári bude mať rok a pol. Pečieme ešte chleba, už na zvoní budík. Pauli, daj teraz na 20 minút. Toto takto miešame inak, aby ste vedeli, hej? Trošku také reči, ale to nevadí. Tam sa dá ešte múka. Nevidíte ma? Tam sa dá ešte múka. Ja nie som vôbec profesionálny youtuber, ja sa dívam sem do toho oného a nie sem. A ja sa tam dívam a to som poluprofesionálny youtuber. Chce byť tvoja sestra blogerka? Blogerka či blogerka? Dorotka sa pýta, pozdravujeme. Čo máte na Vianociach radi a čo som napríklad... Som neodpovedala. Neviem, o čom by som blogovala. Ja som ti dávno vravila, že môžeš o živote na lazoch blogovať. Ale keď to je také jednotvárne všetko. A neviem, ako by som strihala videá. Ale musela by som sa všetko naučiť. A že sa mi do toho veľmi nechce. Ešte si užívam. Ako sa volá tvoj syn? Michael. Toto nie je Natko. Volá sa Michael. Michael. Máme dvoch anielov. Nataniela a Michaela. A ešte nám chýba Rafael a Gabriel. Manžel môj sa volá Michal a syn sa volá Michael. Postupne pridávame suché ingrediencie do mokrých. 250 gramov múky. Je to jedno, asi hladku dávam, lebo to budeme cez toto presýpať. Tak ja nemám. Jedna čajová lyžica prášku do pečiva a štipka soli. Ideme na to. To je veľmi rozrušený vlog a teraz za mnou svetlo. Točíme to tak, že z každej strany je niečo. Ktorá z nás bola v detstve väčší šibal alebo rebel? Zuzka, keď sa snažila byť, tak sa jej vždy na to prišlo. Ale nie. Raz sa mi na to prišlo, ale to... Lebo robila party a našli sa... Nie, susedia ťa nabonzovali, čo ako to bolo? Neviem. Nie, to tí, čo prišli, nepozvali hostia, tak rozhádzali pukáce po celom videu a medzi poschodia. Pruser. Áno, to svetlo je pripútané v detskej sedačke. No, ja som robila veľa party. Ale mne sa na to až tak často neprišlo ako Zuzke. No preto ty si mala ešte horšie partie. Ja som mala horšie partie. Nie. Tam je... To ide do koláčika čoko. Mali ste, počkaj, stále spolu taký pekný vzťah? Nie. Pred 10 rokmi ani nie? 10 minútami. A to sme už povedali, že sme mali konflikt, priznali sme sa Miško a že sme si to dali dokopy. Ešte bola otázka, či sa znášame dobre ako švagrovci, ale teraz neviem. To Miško vyrýva. Aj ty vyrývaš do Miška často? Aj ja, my s Miškom to sa máme, oni majú taký, no, môj manžel a moja sestra majú taký vzťah, že sa tak podpichujú, srandičkujú. A ja s Maťkou máme taký vzťah, že... Ste takí kamoši. Takí kamoši a sme vo veľa veciach asi podobní. Podľa mňa si našla muža podľa svojej sestry. Nie, ty si väčší Talian. Ale tak dobre, v kríku, hej? Ale takýchto, že knihomor. Hej, to hej. Taký... A taký myšlím záľuby. To hej, záľuba. Ja si doplňa. To, čo ty nemáš rada, tak... Ale hej, máš pravdu. Nevenuj, máš pravdu. My sme sa s Maťkou pohádali, keď sme sa sťahovali k bytovky, lebo... Musíme mali rozdeľovať knihy. Ale musíme vysvetliť. Sme sa sťahovali proste z nášho bytu, kde sme my dve vyrastali. Tak obidve sme sa sťahovali preč. A bola tam proste naša rodinná knižnica. No a môj Maťko sa pohádal za Zuzkou. Že boli tam občas také poznámky, že to ty si... To, vieš, Maťko bol taký, že to by sa malo férovo pol na pol a ja vrem, prečo férovo? Pavlinka nemá tie knihy tak rada. Prečo by ona si mala zobrať tiež polovičku? Maťko, prečo sa do toho staráš? No, zase som sa teraz rozhorčila. Srandujem. Ja mám nejaké... My si akorát s Miškom hovoríme, že my si nepamätáme, že by sme to brali ako hádku. No my si to pamätáme ako hádku. Nechala som aj také väčšie kusy. Krásne vonia. S tým kokosovým olejom. Ňam. No a teraz si umieme ručičky. Asi to Pavlinka bude robiť, lebo keď ja mám nádku. Umieš si ručičky. Aj tak to pôjde do rúry, myslím, že to je. A tak to zamiešame ručkou, to sa lepšie. Dobre, nás to prsteň. Nechcem zapla... Mieša, daj pozor, mieša. Ste videli. Máte problém, keď jedna po druhej opakuje. Čo opakujeme? No oni chcú, hej, no. Ty máš problém, ja nie. Lebo ja mám najlepšie nápady a Pavlinka ich potom mi ukradne. Počkaj, v čom? Napríklad mena. Ja som povedala pekné meno a ty, to je pekné meno, dobre, ale druhé dieťa bude sa tak volať. Ale nie, inak nemám problém, to len tak zo srandy, akože vôbec to neberiem tak vážne. Máme cesto hotové? Teraz si cesto rozdelíme na dve pakusy.
Áno. Dva bochničky. Áno. A tie dva bochničky ešte potom rozdelíme každý na 6 guličiek. Dva bochničky na 6. Dobre, tak áno. Teraz nám to ukážeš. Budeme mať 12 kukisiek do kopy. Beautiful. Zuzi, to ty vieš takýto chleba piecť? Samozrejme. Klaskový špaldový. No, ja tu už viedam cesto z kukisok. A Zuzka už formuje guličky. Áno, máme guličky. A potom ich takto pritlačíme, takto. Ja robím prstami, môžete to aj vidličkou. A dajte tak maximálne 6 na plech, aby sa nezliali dokopy. Na 180 a ja dávam, záleží od rúry, ale ja dávam asi na nejakých 11 minút. Vyzerajú neskutočne. Necháme ich ešte... Už jeden aj zmizol. Necháme ich ešte dopiecť na horúcom plechu, kým tam úplne nevychladnú. Vyzerajú oni trošku surovo. Ale to oni nie sú, oni budú také mňam, dobré, mekučké, vo vnútri. Ja ti prosím, cookie, dajte mi cookie. Ahojte priatelia, sme doma. Testujem teraz novú bázu pod špirálu. Vyzerá to celkom dobre. Ešte to chcem párkrát vyskúšať a určite vám dám o tom vedieť, čo si o tom myslím. A dala som si už červené pery, lebo treba trošku toho vianočnejšieho ducha. Ešte okrem svetríka dávam si túto lul vestičku. Hneď ma lepšie vidíte. Takže mám v pláne pustiť sa do najprv do vybaľovania a potom do predvianočného upratovania. Chcem, aby to tu bolo fakt pekné, takže, ale nechcem sa s tým vystresovať príliš, takže idem to postupne pekne upratovať všetko tu u nás doma. Robíte takéto predvianočné upratovanie aj vy, alebo si to nechávate tak v rámci roka? Dajte mi vedieť. Ja úprimne vám poviem, že upratovanie nie je jedna z mojich obľúbených činností. Upratujem, lebo musím, ale nevyžívam sa v tom. Ale mám rada samozrejme, keď mám upratané a keď nie je doma veľký neporiadok. Aj teba idem obliec. Musím trošku pridať na kúrení, lebo sa mi zdá, že je tu fakt chladno. Takže v tomto vlogu môžete vyhrať od Lul tejto krásnej slovenskej značky balíček. Myslím, že sú tam rukavičky, podkolienky a čiapka, ale teda súťažíme o balíček od Lul slovenskej značky. Jedenkrát tu vo videu, jedenkrát na mojom Instagrame. Ak máte záujem zapojiť sa do súťaže tu na YouTube, tak stačí povedať súťažím z Lul a nechať váš kontakt na Instagrame. Držím vám palce, idem prezliecť baby. No inak pozerala som, že niektorí youtuberi už stihli dať, že vlogmas 6, ja som na vlogmas 2. Ale nedávam na seba veľké tlaky s týmito videami, lebo pri baby som rada, keď spravím 4-5 vlogmas. Mám v posteli nejakého krásneho holého muža. Posilka! Posilka! Hore, Riťa, poď, ideš, dávaj, ty to zvládneš. Ešte hore hlavu, tak. Kde si zašiel? Máš nejaké cúvajúce tendencie? Posledné dni. Taký balík nám prišiel. Lališík, mám od nich veci do kuchyne, chňapku a takú nádhernú nadko tuto dole v pozadí. Ja mám od nich také krásne veci do kuchyne, nejaké chňapky a takú krásnu zástierku. Je to šité na Slovensku, veľmi krásna značka. A poslali nám vankúše. Natanílko, takýto obláčik pre teba. Pozri. Všetko z takého nádherného, mekého mušelinu. A všimli si, že Maťko, teraz ho tu nemá, teraz má tam čistú bielý vankúšik, ale má takú strašnú obliečku, takú... Už niektoré ste si to aj všimli v komentároch, ste minulo o tom písali, že to je čistý socializmus, tá jeho obliečka. Takže Zlališík sa už na to nemohli pozerať, Monika sa už na to nemohla pozerať a poslala mu vankúšik. Wow, tak tie sú nádherné! Na to, aké nádherné brbolce tieto okraje. A tuto je taký krásny okraj prírodný, wow! Poriadne krásne upraviť túto postieľ. A nový vankúšik pre Maťka, hurá! A toto je ešte celkom v pohode obliečka, ešte druhá bola taká oranžová s takými africkými vzormi. To som už viedla. To beautiful! Nadko, čo si taký ukecaný? Ja
keď mám vypnutú kameru, on je úplne potichu. Ako náhle začne mi rozprávať, tak on sa strašne musí vyhadrovať po všetkému. No povedz, povedz, ty môj malý youtuber. Nádherné vankúšiky, ďakujeme krásne. Pozrite sa, ako som to tu krásne, u nás sa to vraví, že popraviť, ale ustlala posteľ. Ach, krásne, kiež by to každý deň takto bolo, ešte aj s prehodenou dekou. Úplne najlepšia vec, keď máte pár dní mimo domu a potom musíte dobiehať adventný kalendár. Takže sme na štvorke, čiže 5-ka, strieborná čokoládka, 6-ka, zlatá čokoládka a 7-ka dnes je 7. Červená čokoládka. Dobre, odkladám si ich určite. Pozrite už, koľko okienok máme otvorených. Čože? Jak strašne rýchlo to ide. Priatelia, ďakujem krásne za sledovanie tohto vlogu. Nezabudnite sa zapojiť do súťaže z Lul o tie balíčky krásne, ktoré majú pre vás nachystané. A stále prebieha aj súťaž o hodinové ošetrenie v Dior Institute v Bratislave. Takže do tej súťaže sa môžete zapojiť pod minulým vlogom. Priatelia, ešte takto vo večernou príďmi som vám zabudla povedať o charite, ktorú chcem spomenúť a priniesť do vašej pozornosti v rámci tohto vlogu. Je to projekt O mama z Cesta von. Veľmi pekný projekt, ktorý prakticky rieši rómsku otázku. V tomto projekte sa zaškolujú o mami, čiže vychovávateľky, ktoré pochádzajú priamo z rómskych komunít a ktoré sú zaškoľované do toho, akým spôsobom treba pomáhať v daných rodinách s deťmi už od novorodencov až predškolský vek, školský vek a venujú sa takto naprieč všetkým vekovým kategóriám v osadách a teda vo vzdelaní, pretože je veľmi ťažké, aby tieto deti sa nejak dokázali začleniť do spoločnosti, keď nič iné vo svojej domácnosti od svojich rodičov nevideli. Takže je to naozaj veľmi praktický projekt, ktorý mňa osobne veľmi oslovil a v ktorom vidím veľký zmysel. Nechávam vám aj na túto charitu link v popisku tohto videa. Tak, teším sa na vás v ďalších vlogmes. Ahojte!